No, dáme si nejaký závodík, taký... nejaký. Je taká pekná. Toto je dobrá trať! Ne, to nie je dobrá trať. Toto je dobrá trať. Dúfam. Tma? Nie, dobre, to môže byť, že? Jasne. Dobre, poďme, poďme, poďme. Toto som hral zásadne ako... ja McLaren MP... MP4 12C. Ja Stirling Moss. Dobre, to neviem aké... 3-4. No toto nemá, to je utajené, vieš? Aj tak to bude rýchlejšie. To si podľa akého kódu zistil? No, lebo keď je to utajené, tak to má väčšinou lepšie ako... Hej, no ani sa mi nezdá. Niekedy práve, že skôr im pridete auta, niekedy teda dosť také, že utajené, pretože radšej nehovorme, hlavne, že to vyzerá športovo, ale ide to ako korytnačka, takže ako... No neviem. Nie vždycky to je úplne pravda, že to je rýchlejšie. Aspoň ja mám takú skúsenosť. Pomocí spätného zrcadka, čo? K jestcom sa dostaneš bliže ve vietrnom stínu. Neuvetom, že? Fúha. To by ma nenapadlo. Že by som sa... No počkaj, vo vetrnom stíne, ale však tam nerátajú, že máš pasy? No však... Však... Im to nejak nezaplo, však keď sa budem za tebou vliesť vo vetrnom stíne, ja sa síce bližšie dostanem, ale iba na istú dobu, kým sa ti neaktivujú také srandičky pasoidné. Tak, jak sa jedným vyhneš... Je auto! Je auto, skoro si ho zobral, skoro si ho zobral. Ty chalán. Celkom, že blbo, či? Či? No neviem. Škrabem tu zábradlia. A netočí mi to, nedrift... Dobre, takto. No, ja som tam oškrabal zábradlia, hviezdičky som si oškrabal kvôli tebe. A ty na mňa takto, fuj. To bolo blbé preto, lebo som bol do teba vpálený v burany a preto to bolo na koňa, nebolo také efektívne, ako som chcel. No, ešte, že si si tú rušičku minul konečne. To je populárne. Tu budú pasy, nemám rád. Teda, ako... Že tam bolo auto. Všimol si si? Všimol si si? Aha. Super, super, super. Ideme ináč ako spomalené republiky, vieš o tom, hej? 170, no. No, však vravím, že jak spomalené republiky. 190, 230. To je... Trafil som ťa, nie? Nie. Jak nie? Nie. Ty kokso, však som... Nechcem byť blbý, ale fakt, že... A to hodila ti ich pod nohy. Nie, nič ma netrafilo. Nie? Nie. Tak, teraz dostaneš, ale fakt, že hej, tak. Ty kokos, ja som ich trafil. Hej, super! To som ešte povedal, nie, ty kokos. Tak, to poteší, to poteší. Trapné, zase niečo. Hej, trapné tam bolo. Tak tých trapných aut niekedy aj tých vecí sa deje, že by jeden neveril. Tu máš. Díky, to bola šupa, že mi skoro okuliare spadli. Ešte, že nenosíš, čo? Ty si pustil spajky? Nie. Nie? Aha, tak nič potom. Ale začal si brzdiť, čo? Trošku, lebo počul som vo vysielačke niečo o spajkoch a radšej som to pribrzdil, keď sa mi zdalo, že teraz... A bracho, buchnul si trošku, ale iba tak decentne si to urobil. Taký decentiak. No. Majo je decentný barman mimochodom, to ste mali vidieť fotky, čo oni tam miešali na barmanskom kurze, akí boli z toho ožratí. Že Majino? Pochvál sa. Ako ja sa miešajú drinky, fantast... Čo to nepiješ? Ty iba chlastáš, že? To poznám. Ja nepijem. Čo vravím, že ty nepiješ, ty iba chlastáš, však byť vravím. Málo. No však keď už tak aspoň riadne, nie? Či chceš im povedať, že vôbec, hej? Že ako ja som no, úplne... vôbec. Havaroval, krásne písmenka. Ty si do toho ale buchol, s prepačením ani, že ja som do toho buchol rovnako a ja havarka. Pankhardské auto. Zátara svoju jednotku povolávaš? No hrozné čo si. Hej. Úplne strašné, fakt. Mám z teba normálne nervy, vrazil si do zátarasu, to ma teší. Hej, len som sa dostal, no ešte som aj havaroval.
Výborne, výborne. Ty to si sa dostal medzi tie chalupy a nemal som sa kde vykľúčkovať. Medzi chalupy, tak tam sa je dostať veľmi dobrý nápad. To je moderné teraz. Ne. Dobre, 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 dobre. Fuj, fuj, fuj. To bolo tesné, skoro som videl na červeno. Čo si povedal, had, či čo? Had, had. Had, had? Zase, ty máš, čo máš s tými hadmi stále? Ty máš rád hady, že? Priznaj sa. Nie, ale nevadia mi. Hady ti nevadia, to je dobre vedieť. Čo ma chceš nahnevať? Koľko si mal tých pasok? Bol som v tom, že nemáš pasy už, ty kôň. Dvoje som mal. Ty si kus Maďara, do Prahy. To je nanervové. Sa dobre postavili, očividne. Aha. Tebe sa postavili vtedy do protismeru a mňa sa postavia na blbú stranu. No to Maďari, no. Ty kokos, ale si dobre ďaleko. Ty môj duchot. Idem 290. Ja idem 330, aj tak to nemôžem dobehnúť. 301. Ja idem 340. No už idem iba 200. Videl som auto žiadne, iba svetla zrazu a bol som v ňom. Sa dívam, že pekne. No môže byť, že fajn. To je také šmatľavé. Hmlatuje auto, není vidieť a obehni čosika. Ty si v ktorej jame, že ťa nemôžem furt obehnúť? Koľko ideš? 550 za hodinu? 301 stále. Ty vole, ja idem 340-kami a nič ťa nemôžem dobehnúť, to je čo za blbosť? Však to isté som mal aj ja, pamätáš sa? Ty kokos, som vládal ako debil a nemohol za... som ťa dobehnúť. Drakovina. Ty vole, nedá sa, nedá sa. Ale fakt sa nedá. Idem 307 teraz. No nemôžem, ja idem 350 a nič. Vchádzam do tunelu. Ty kokso, ja ťa aj uvidím dnes ešte? Až pred cieľom, čo? No, vieš čo, 10 kilákov som pomaly prešiel 350 a nedobehnem ťa. To je populárne teraz. Ty kokos, tak to by šlo, no. To hej, tak to vyhráš len kvôli tomu, že 10 km 350 nedobehnem 300 km auto. Tak ako není error. Úplne to normálne. To isté som mal aj ja, tak sa nerozčuluj. Ja sa nerozčulujem, ja sa pozastavujem. No nič, vyhral si. Není o čom, vyhral si. Triky. Tak aby sa nepovedalo. Ty kokos to... Ty vole, to je sila. Som išiel do cieľa. S turbom. No nie, no nabúráš 12 km pred cieľom a nedobehnem ťa. No hold, čo ti poviem? No hold, že... nechápem. To by mohlo byť. Tak to bola pekná blbosť. No, čo si dáme teraz? Neviem, ja si dávam 177. 177? UTN, no. Čo si dám ja? Dám si Roadstera. Veľa tých farieb je tu na výber. No, čo teď? Neviem, vyprava, ja rozmýšľam, ako je možno nedobehnúť 12 km jedno auto. Furt mi nedochádza, hľadám nejakú rozumnú odôvodnenie tej hry, len zatiaľ mi nedochádza odôvodnenie, ako to sa dá dokázať. No veď, ale dobre. Koľkokrát som sa ťa pýtal, že ja idem 340 a ty si šiel 270 a nedobehol som ťa tiež. Preto to hľadám v odôvodnení, kde urobili vývojaži zo západu chybu, vieš? Dnes udelali soudruhové z NDR chybu. No toto už není NDR, toto už je neviem aká krajina. Luna Park Rules, fakt, to už ja to ináč nazvať neviem. Jaké hodinky krásne si urobil? Jej, kde ideš, ty debil? Čo
Hlavne, koľko to vyťahne na rovine. 360... 368... 368 maximálka. V červených otáčkach. Haló, si tam? Toto keď uvidia diváci, neuveria. Ja som dal EMPčko, aj som ťa nemohol stále dobehnúť na zameranie. A to som bol za tvojou ryťou a videl som ťa pred sebou. Pohoda. Hej? Hej. Není problém. Pohoda. Super. Jej, koza! Neuveriteľné. Čo je neuveriteľné? EMP missed the target. No však, čo si aspoň zázrak, keď ja som už vytrieskal a nedobehneš cieľ, aby som ťa opäť aspoň zameral križíkom. Ništ! Roadblock. Jej, fú, skoro som ich mal zase. Mohol si. No, mohol, ďakujem pekne. No, mohol, to by bolo potešiteľné celkom, by ma to no tak ale nehnevaj sa. Dvakrát za kolo zobrať pasy. No, to však teda, to by sa jak nosil si sa hrdinsky. A ešte od helikoptery, akože nehnevaj sa. Nebuchaj do mňa láskavo, hej. Prečo? Len tak. A mňa to baví. Ty si za jakú uhol, ty kokos? To ani sám neviem, priznám sa. Auto. V pohode. Mohol si ho trafiť. Veď však tiež vravím, že v pohode. Však v jednom kuse vravím, že v pohode. Není problém. Ja mám takú iba otázočku. Čo si teraz robil? Aby som si vedel predstaviť, že čo to hento ako si skúšal. Nepochopil som trošku. Že čo to tam boli za piruety, Cindy? Jej, fú. Jej, nabúral si. Trošku. Medzi domčeky ideš? Aha. Skrátka? Nie. Tak teda neviem. Vybočenie má víra. Keď som buchol, tak ma stočilo, vieš? Jaj, tak to jo. Ideš, hej? Či? Hej. Nikde si si trošku nevidím, ale ináč pohoda. Čo som pred tebou, tak už čo vidím, veď dobre, čo furt? Zase nič, ty. Zjapotíš. Á, zozadu, jasné, ano, pekne. Tak sa to robí. Čo by nie? Áno. Dívam sa dospäť, ako skoro som zobral auto. To je moderné. Mohol by si. Hej, to je moderné teraz. Že jo. Ty, toto je čo za kravina? Ty vole. Ja to zarvem niekomu medzi okane. Áno, áno, moderne, úplne moderne, fantázia, prehral som znova, do prdele. A si sa vybúral? Či? Nie. Ja zabrzdím. No. Že by som si vynahradzoval ten včerajšok? Nie, blbosť. S tým nemá čo robiť.